Zmena pozadia pomocou masky. Otvoríš si fotku a pozadie. Fotku duplikovať tak, že dáš si vrstvy, pravé tlačítko, duplikovať vrstvu. OK. Vrstvu máš duplikovanú. Prejdeš na pozadie, vybrať celé, úpravy, kopírovať, prejdeš na fotku, úpravy, vložiť. Máš ho úplne hore, ale potrebuješ ho dať pod fotku, takže jednoducho dáš na myš, ľavé tlačítko a potiahneš ju dole. A už ju máš pod fotkou. Na fotku, do ktorej vlastne chceš zmeniť pozadie, ťukneš a dáš vrstvu. Vrstva. Tak. Keď dáš vrstvu, musíš mať tú čiernu a bielu. Malo by to byť automatické. Keď nie, tak si musíš nastaviť štetec. A teraz nastavenie štetca. Dáš na obrázok pravé tlačítko myši a veľkosť je vlastne veľkosť štetca. Dáme si takto. A tvrdosť. Čím nižšia tvrdosť, tým sú hrany ostrejšie. Čím nižšia, tak sú rozmazané. Asi aby sme to videli. Máme tvrdosť 100%. A keď ťuknem, tak vidíš, že to bežme takto. Že sú tie hrany takéto. Vlastnosti, tvrdosť, dáme tvrdosť minimálna a vlastne čierne je len v strede a okolo je to rozmazané. Na začiatok, keď to robíš na hrubo, daj si tvrdosť maximálna a jednoducho farbíš to, čo je čierne, ako kebyže vygumuješ. Toto si môžeme skovať. Tak. Keď sa ti stane ako mne teraz, že vlastne sa zmazali aj tie vlasy, jednoducho prepneš tu, no, dáš bielu a bielou sa ti to všetko naspäť ukáže. Tak. Hop. Ešte, lebo tam sú tie vlasy. Keď to máš zhruba, tak ideš čiernou, ale treba si nastaviť krytie. Hustota, je to vlastne hustota, čím ideš do väčších detailov, tým menej, ale dajme tomu hustota, dáme tiež 50. Trošku si to zväčšíme v navigátore, alebo jednoducho lupou. Dáme menej, tvrdosť minimálna. Tak. A teraz zase ideš. Máže ti to menej, pretože tu máš to krytie iba 50%, nie 100. Takže musíš viackrát potom prejsť a za každým stlačiť myš. Kde sú vlasy, tak
keďže potrebuješ tam aj vlasy, aj pozadie, a aby to nebolo moc, jednoducho to s týmto prebehneš. Ostanú ti tam aj vlasy, ale už cez to vidieť aj pozadie. A túto ostrú hranu krytie 100, hustota 100 a jednoducho ju dáme preč. Zase sú tam vlasy, je tam to biele, potrebujeme tam mať pozadie. Hustota 50, krytie 50 a spravíme to tak, že ostanú nám tam aj vlasy, a zase ten ostrú hranu 100 a ostrú hranu dáme preč. A zase tu máme tak, potrebujeme ísť do vlasov, čiže zase 50, prípadne aj menej, ale i 50 stačí úplne. Tam som vyšiel ďaleko, takže si to prehodím, dám si bielu a to, čo som začiarkol, to dáme bielou. Zase sa vrátim na čierno a takto si spravím všetko okolo. Pomaly. A vlastne 100 a dám to preč. Tu je ešte taký nejaký nepekný flak, takže ten ešte raz. Hustota 50, plus minus. A zase idem sem, aby ten prechod bol jemný, nesmie tam ostať žiadna ostrá hrana, pretože to bude vidieť. Keď mi toto zavadzia, dám si sem, jednoducho to schovám a zase som vybehol, čiže zase bielu, tak, čiernu, 100, všetko dám preč. Tak, a idem. Tu no zase sú nejaké vlasy, čiže 50, 40, proste toto už spadá žanko. A dám to preč. Hop, prejdem kľudne po tých vlasoch. Keď je ostrá hrana, prejdem viacejkrát. Hop, šup, zmenším a je to. Čupnem na pozadie a teraz si môžeš robiť s pozadím, čo chceš. Chceš ho rozostriť, filter, rozostrenie, rozmažeš, alebo sa ti zdá, že je tam veľa farby, obraz prispôsobiť, viac za kontrast, tmavšie, lepšie, obraz prispôsobiť živosť, to používam dosť, čiže živosť farieb. Na pozadie je dobre dať živosť do plusu a sitosť do minusu. OK. Dám na vrstvy, na poslednú, do jednej